Zdravím vás pri novom videu, v ktorom sa pozrieme na Doom Tower. Viacerí ste písali, že by vás to zaujímalo a tak sa pozrie, pôjdeme pozrieť na um, toho bossa, s ktorým má najviac ľudí problém a konkrétne teda na Skaraba. Ako vidíte na mojom pozadí, ukážeme si ho, ukážeme si, akí hrdinovia sú na ňo dobrí, um, ktoré ako keby časti na ňo potrebujete a potom si ukážeme aj um, teda ako keby reálny príklad na mojom účte. Um, takže poďme rovno na to. Hop. Ako prvé vám ukážem takú ako keby vec, o ktorej um, kopec ľudí vôbec netuší, že na Dumtavre je, ale vž skoro vždycky pri každom kontente tu to máte nejaké informácie tých informácií je tam väčšinou strašne veľa a tak sa to nikomu ako keby nechce ani pozerať, ale zrovna k Tower, tých informácií je naozaj dosť a naozaj sú veľmi dopodrobne rozpísané, čiže si pozrieme z Carab Kinga a vlastne čo robí a teda prečo je ako keby um, treba tam určitých špecifických hrdinov do neho dať, aby ste ho dokázali poraziť. Um, Dajme tomu, môžeme vynechať najprv tieto jeho prvé dva spely a skôr sa ako keby dostaneme k týmto jeho dvom pasívkam, pretože tie sú ako keby to hlavné, kvôli čomu je on taký silný, dajme tomu. Čiže Spectral Horror, jeho pasívka... Um, ako keby znižuje damage, ktorý dostane podľa toho, koľko jeho max HP bolo uh, zníženého. Ak má um, 90%. Čiže dávame do neho 90% damage, ak uh, skoro ži žiadne ako keby HP sme mu nedekrysli, 60%, ak sme mu dekrysli medzi 10 až 20%, 30%, ak medzi 20 až 30% a 0%, ak sme mu dekrysli viac ako 30%. Um, to, koľko ste mu dekrysli HP, sa ukazuje aj na takom ešte jednom špeciálnom šilde. Keď pôjdeme toho karaba, tak vám to ukážem na konkrétnom príklade. Čo to znamená v skratke? Chcete mať aspoň na jednom hrdinovi, ideálne na niekom, kto dáva enemy max HP, destroy set, alebo taká ako keby slabšia možnosť je použiť niekoho, kto uberá decrease max HP, teda decrease, áno, decrease max HP z nejaké percenta z toho, čo uberá ale není to až také dobré, ako keď si dáte ten Decrease Set, uh, ten je úplne stabilný a môžete ho dať na hrdinov, ktorí uberajú normálne dosť veľký damage. Čiže toto by bola ako keby prvá časť, čiže priniesť Destroy Set alebo, um, alebo teda hrdina, ktorý dáva enemy max, teda Decrease Enemy Max HP. Um, a potom je druhá časť, a teda tento hrdina dáva tak vtedy, keď na neho útočí niekto, kto na sebe nemá Shield Buff. Čo to znamená, vy potrebujete, aby vždy keď niekto z vašich hrdinov útočí na tohto skaraba, aby mal na sebe shield. Um, sú ako keby dve cesty, dajme tomu. Buď má na sebe dostatočne veľký shield, aby aj keď on potom na vás zaútočí, uh, tak stále ste mali všetci na sebe tie štíty, lenže tam on môže priniesť nejaký provok, to už je jeho aj jednotka. Um, po prípade vám tie buffy nejako remove, ne, môže vám dať nejaký fear alebo true fear, čiže tam už sa to komplikuje. To je dajme tomu tá horšia cesta, tá lepšia cesta, ktorou sa vyberiem aj ja a ktorú vám odporúčam je priniesť hrdinou, ktorí dekrysujú turnmeter, to znamená znížia mu um, ten bar, ktorý ukazuje, že kto pôjde kedy na kolo, tzv. turnmeter a uh, tým pádom sa ako keby ten Scarab nikdy nedostane na kolo. A tým pádom, ak budú mať va vaši hrdinovia na sebe shield, to je úplne jedno, aj keby to bol jednohápečkový shield, absolútne na tom nezáleží, aký veľký je ten shield, stačí, že ten shield je. Ako som to povedal už viackrát. Aj túto vec si konkrétne ukážeme na, na peknom príklade, kedy ten shield, ktorý budú mať moji hrdinové na sebe, vy ani neuvidíte. Jediné, čo bude vidno je, že majú na sebe shield buff a to úplne stačí, pokiaľ máte na sebe shield buff, nebude um, ako keby kontraatakovať. Čiže tieto dve pasivky nemusíte nejako extrémne riešiť, a teda tieto dva spely jeho, um, ale kľudne si ich prečítajte, nebudem ja tým strácať čas. Čiže... Um hneď na začiatku by sme si mohli ukázať ako keby uh, dvoch takých ako keby MVP hrdinov, uh, pokiaľ nemáte ako keby nikoho nejakého lepšieho. Um, jeden je uh, hrdina, ktorý je naozaj akože veľmi využívaný v celkovo v Doom Tower, a to je Armiger. Armiger jeho a jednotkou, pokiaľ má 100% crit rate, vždycky uh, uberie 30% termetru. Um to znamená, že vám prakticky stačí, aby mal 100% crit rate, aby mal vysoký accuracy, aby mal um, speed taký, ako potrebujete uh, a Armiger sa postará o to, aby tomu Skarabovi stále zrážal a zrážal a zrážal ten Termiter. Ak vám nestačí jeden, tak kľudne sa dá priniesť aj druhý. Um, hrdinov, ktorí robia niečo podobné ako Armiger, je viacero, môžem len tak zbrucha um, zopár ako keby spomenúť a to je napríklad Coldharta, um, Lysandra. Alur a je ja ich ešte zo pár ďalších. Akurát uh, ten Armiger je ako keby najdostupnejší, keďže je úplne free a preto som sa rozhodol ukázať vám práve jeho. A druhý hrdina, ja ho síce nemám, čiže vám ho nemôžem ukázať. V minulosti som ho už mal, ale, ale žiaľ uh, dal som ho na food, pretože vtedy um, nebol žiadny dôvod, prečo by som ho mal nejako ako keby využiť. A to je Metal Shaper. Pozer, hovoríte si, že kto? Ak sledujete zahraničných youtuberov, tak o tomto rare hrdinovi už viete, že je to prakticky najlepší shielder uh, práve na toho Skaraba a to kvôli tomuto jeho spelu. Dáva, uh, keď je to vybukované, má to dvojkolový cooldown a dáva shield na svojich spojencov na dve kolá. Uh, veľkosť shieldu záleží od toho, aký má čempión level. Ako hovorím, na veľkosti shieldu naozaj nezáleží. <laughs> na veľkosti nezáleží. Ok, taký dvojzmysel trošku som sem hodil. Uh, každé dve kola môžete dať shield na dve kola. To znamená, že ten Metal Shaper, pokiaľ je najrýchlejší zo všetkých vašich hrdinov, čo prakticky chcete, um, tak udrží ten shield na vašich hrdinoch po celý čas. Potrebuje na to knižky, ale predsa len rare knižiek... Uh, Není to zrovna úplne akože um, najväčšia rarita v tejto hre, proste rare knižky si tento hrdina zaslúži, uh, predsa len vďaka nemu dokážete dať skaraba. Um, ďalšie príklady um, k tomuto hrdinovi sú napríklad Miscreated Monster, vďaka ktorému to môžem uh, spraviť ja. On má tiež shield, uh, ktorý je na tri kola zase a má tri kola cooldown, čiže to je prakticky to isté. A potom um, myslím, že napríklad um, to už je trošku, trošku silnejšia káva Valkyria má trojkolový cooldown, dáva shield um, tiež na tri kola. Um, tuto ten shield je trošku väčší, pretože je už z jej defensu a nie z, z damage, ktorý dá. Um, a myslím, že ešte nejaký ďalší hrdina, ktorý tiež um, má takýto shield. Pokiaľ nemáte ani jedného z týchto troch hrdinov, tak ideálne je tam priniesť dvoch hrdinov alebo potom je ešte jeden ďalší dobrý hrdina a to je tuším tuto. Valeria dáva buff na dve kola, e, teda shield na dve kola a increase duration. A dá sa nafarmiť, hej. Tuto je dosť veľká, dosť ako keby dlho trvá, hej, tých 5 kol není úplná sranda, čiže k nej keby ste prihodili nejakého ďalšieho shieldera, alebo je ich potom v epic kategórii je naozaj veľa tých shielderov, ale žiaľ väčšina už sú takí, že majú väčší cooldown ako ten shield trvá, to znamená, že ich treba priniesť potom dvoch. Dobre, um, k ním sa tam dá prihodiť napríklad niekto, kto vám boostuje speed, niekto, kto um, uberá pomerne ako keby veľa, niekto, kto prihadzuje nejaké debuffy, ak napríklad na Scaraba dáte decrease speed debuff, tak, uh, tak sa vám to ako keby ešte uľahší, ako keby decreaseovať ten termeter a celú, celá tá vaša práca je potom jednoduchšia. Toto je tým, ktorý som si tak nejako zložil um, v podstate som to spravil myslím na prvý krát, uh, keď som streamoval, asi tak týždeň dozadu to ešte stále neviete, tak hej, streamujem na Twitchi, čiže kľudne sa tam príjte pozrieť, občas je tam niečo aj takéto zaujímavé, inokedy je tam skôr taký pokec pri bežných činnostiach rejdu, ale keď príde nejaký takýto boss, tak uh, to vie byť celkom zaujímavé, keď ako keby spolu s chatom, teda v podstate s vami, rozmýšľame nad tým, že aká kompozícia bude asi najlepšia, čo sa tam bude hodiť najviac. Ja by som vám vysvetlil nejakú túto kompozíciu, tak najrychlejší je Miscreated Monster, ktorý má 219 speed. Um, na schvál, te, teraz nemá ako keby tie staty úplne, úplne také, aké by som chcel. Normálne by tam bol 100% crit rate, ale do tohto bossa mi naozaj trebalo iba to, aby bol on najrychlejší. Čiže som mu zmenil topanky a preto tie staty sú trošku rozhádzané. Ako druhá najrychlejšia je Hykatoon, ktorá je pár speedov pod ním. Tiež znižuje terméter, plus mi speeduje tých ostatných. Uh, a potom idú ďalší traja. Coldharta, um, ktorá nám znižuje, teda ten Termeter plus, čo si uberá, aj keď uvidíte na začiatku, nebude uberať skoro nič, pretože ten Scarab, uh, hej, uberáme mu v podstate iba 10% z damage, ktorý by sme dávali normálne. Um, potom ide Armiger, ktorý je na nejakých 200 speed, 100% crit rate, uh, má akoraj si dostatočnú na to, aby to pravidelne zhádzoval, a to je všetko prakticky na čom záleží. Tento critical damage keby bol vyšší, tak sa nám to podarí mu znižiť ten, to jeho HP o trošku rýchlejšie, ale vôbec to nevadí, že to je aj takto. A potom tam mám Gruša, ktorý je tam prakticky iba od toho, aby tam držal Leech na tom Skarabovi, občas dá nejaké healy, pomôže nám s vejvami predtým, um, čiže on tam není nejaký extra podstatný. Miesto grúša by ste si tu vedeli predstaviť, uh, alebo teda ja by som si tu vedel predstaviť aj kľudne niekoho iného. Um, čo tam určite nechcete dávať do skaraba, je um, niekto, kto si dáva extra turny, um, niekto z Relentless, -e, to tam na 100% proste nechcete dávať, pretože vy potrebujete, aby si na sebe udržali štít. Hrdinovia, uh, ktorí si dávajú sami na seba štít, môžu byť kľudne aj iné rýchlosti, Um, ja mám takú napríklad Madam, Madam má pasívku, že si dáva na seba vždycky štít. Potom ďalší taký hrdina je napríklad, um, napríklad tento Lugan. Vždy keď zautočí, tak si potom na seba dá štít, čiže ten uh, tiež napríklad nepotrebuje mať na seba štít. Čiže sú určití hrdinovia, s ktorými sa ako keby ten Skarab dá spraviť aj bez toho, aby... Um, ako keby aj bez toho, aby... ste potrebovali hrdinu, ktorý da, si dáva šil na seba, ale, ale vtedy teda treba nejako sa postarať o, ten, o, tie ostatné záležitosti. Čiže myslím si, že s tým je to trošku ťažšie, pretože vtedy tam prichádzajú tie kantra taky od tých ostatných hrdinov občas a môže sa vám to nejako pokaziť. Čiže ja si myslím, že takýmto spôsobom, aký som sa vybral ja, je to ako keby najjednoduchšia možnosť a jediné, čo v podstate musíte robiť proti vyšším kategóriám je zvýšiť si accuracy, si, zvýšiť si speed podľa tých um, ako keby uh, podmienok, ktoré, ktoré má ten boss proti vám. Čiže tam už je to potom iba o ekvipe, pretože hrdinou vám v podstate stačia tí istý na všetky kategórie. Akurát teda um, potrebujete, potrebujete ich už potom um, zrýchliť a zvýšiť im ako keby presnosť čiže môžeme sa na to rovno rovno vrhnúť Pojdem to na manuál a potom neskôr už môžem dať aj auto ale tuto chceme Určite a, manuál tyto varčifovia vedia byť veľmi otravný pretože a, vám dávajú ako keby damage a, naspäť Um, plus teda majú, pozerajte koľko to uberie grušový, hej, skoro pol HP má proste už dole, um, plus vám vedia dať provok na dlhú dobu, čiže tieto wavy um, si myslím, že je najlepšie um, takto pekne, krásne uh, si ich odmanualovať a nebudete mať aspoň um, žiadne nejaké problémy potom neskôr. Um, že, by, že by vaši hrdinovia proste skoro zomreli alebo niečo také. Aj keď proti skarabovi prakticky vôbec nevadí, keď, budú ma keď by boli aj všetci um, bez HPčka, pretože na tom skarabovi sa to už uh, všetko zase dohyluje späť. Hlavné je, aby nikto neumrel. A pokiaľ nikto neumrie, tak uh, dajme tomu všetko je ako, keby, ako má byť, všetko je v pohode. Teraz potrebujeme získať tie cooldowny späť, hlavne teda v podstate jedine um, Tento miskrytý do shield, ten je prakticky to najdôležitejšie um, a nechceme, nechceme tu nejako strácať extra veľa času. Tieto wavy nebývajú z uh, pravidla nejaké extrémne ťažké, um, hlavne z toho dôvodu, že oni sú ako keby oveľa nižší level ako napríklad wavy, proti ktorým idete. Čiže tieto wavy naozaj sú. Skôr také ako keby dajme tomu iba, že musíte nimi prejsť, ale nie, nie sú tie wavy zrovna to, kde by ste mali nejaký problém. Teraz prichádza presne to, čo som vám hovoril. Miscreaty do monstrov shield ste už videli určite niekedy pri pavúkovi napríklad, kedy on nahodí obrovský shield, pretože je tam veľa pavúkov a uberie im veľký damage. Môžete sa pozrieť, že on dáva ten shield na tri kola a je rovný 25% damage, ktorý on uberie. Teraz skúste nad tým porozmýšľať. My ideme proti tomuto Skarabovi. Um, kvôli jeho pasívke mu budeme teraz uberať iba 10%, pretože 90% je ako keby znížený ten náš damage. To znamená, že miscredited monster, ktorý by normálne ubral, ja neviem, 10 až 20 tisíc, dajme tomu, tak teraz by ubral 1000 až 2000 a z toho 25% je shield. Čiže pozrite sa, hop, vidíte tam nejaký shield? Ja ho tam nevidím. Vy ho tam možno vidíte, ja ho tam teda určite nevidím. Za Armigera budeme dekrysovať Termeter. Um, Za Gruša budeme proste klasicky útočiť. Vyskretý monster na uh, auto by asi dával občas aj ten jeho shield. Um, čo nám prakticky nevadí, ani nám môžeme ho napríklad použiť. A môžeme dať auto. Um, takouto formou som uh, porazil toho skaraba um, aj ako keby vtedy. Haha. <súdňa> ok. Ok, tuto sa niečo, niečo sa tu zvrtlo. Nevadí. Aspoň vidíte, že, že asi, asi bude najlepšie, keď to pôjdem na manuál, pretože na ten sa mi to podarilo na prvú dobrú. Teraz som normálne bol z toho trošku zaskočený, ako ste počuli, že, že normálne som stratil reč, ale, ale teraz by sa nám to malo úplne v pohode podariť. A ako viete, v Doom Tower máte v podstate pokusov, koľko len chcete. Proste raz vám to musí výjsť. Keď chcete farmiť toho bossa, tak samozrejme chcete si spraviť tak tým, aby to dokázal um, robiť na auto, ale ja určite minimálne z karaba nepotrebujem nejako farmiť. Um, ja farmím keď tak toho frozen pavúka, hej, toho mrazivého, alebo, um, alebo keď tak toho magma draka. Pride mi, mi tie sety, aj dajme tomu možno trošku lepšie. Z tohto, z tohto set je fajn, ale, ale ako hovorím, není to také ľahké si spraviť kompozíciu, s ktorou by to fungovalo na auto, aspoň teda pre mňa nie. Ľudia, ktorí majú napríklad blok debuffy, ktoré som um, zatiaľ nespomenul, hej, keby máte nejakú blindseer, nejakú dachy z Lilitu, alebo niekoho iného, koho, kto mi teraz ako keby úplne um, nenapadá hneď um, z prvej, tak uh, s tými hrdinami uh, sa to dá spraviť prakticky aj bez toho, aby ste mali nejaký šilf, akurát vám to bude trvať uh, pomerne dlhšie a, a je to dajme tomu také mm, trošku pracnejšie možno. Ale, ale stále dá sa to s nimi spraviť uh, úplne v pohode a vtedy môžete prakticky ignorovať to, čo som hovoril. Uh, Akorát by ste si to s týmto spravili trošku ľahšie, ale s hentými hrdinmi je to dosť ľahké už, uh, už ako keby aj bez tohto. Dobre, čiže aspoň uh, vidíte, že aj mne nevíde všetko ako keby uh, hneď na... Pr Coldharta kvôli uh, Masterke. <zorujenie> Coldharta kvôli Masterke, že niekoho zabila, uh, dostala Increase Speed a tým pádom. Uh, <zorujenie> a tým pádom uh, išla rýchlejšie ako Miscreated Monster, čo... <zorujenie> čo je celkom sranda. Uh, asi, asi to. <zorujenie> Takže pokus číslo 3. OK, toto je už uh, štvrtý pokus, ktorý vám chcem ukázať. A dostali sme sa... OK. Dobre, um, on dá teraz tak, ale pokiaľ... OK. Tak ideme na pokus číslo 5. Tak a ideme na pokus číslo 6, ak dobre počítam. <laughs> um, na streame ku koncu, um, keď už som toho Skaraba dával pár minút, tak som si všimol, že keď Coldharta má už iba um, jeden... Um, už iba ako keby jedno kolo cooldown na Harciker, tak za Armigera môžem použiť aj túto A2, s mu tým pádom viac HP a Coldharta aj tak stihne ako... toto je sila a ideme na pokus číslo 7 um, poď ako hovorím tie vejvy sú pomerne slabé teraz pokus číslo 8 <clears throat> tak aj. už ma to, už ma to prestáva baviť táto vejva. Celý čas iba zabijam túto vejvu a potom som chvíľku pri, pri tom skarabovi. Um, ako hovorím, hlavné je sa pri tom ako keby nenahnevať. Ja nie som nejako úplne, že, že by som bol tiltnutý alebo niečo také, to akože vôbec. Ale, ale už ma to začína ako keby trošku, trošku hnevať. Už by som chcel uh, konečne, konečne, toho skaraba poraziť a ukázať vám to. Um, pekne tak, ako sa to má, ale čuduj sa svete, nejako to úplne um, nejde. Tuto bolo super, že Coldharta ho nezabila. Tuto hlavne nemôžeme um, to spraviť ako keby toto príliš rýchle, um, čiže nechceme, aby, aby sme im ubrali nejak uh, príliš veľa HP, prásk, dobre, teraz, teraz, nejakí hrdinovia aspoň ostali na živé a my chceme ich zabiť ako keby čo najviac, ale ideálne, aby to nebola Coldharta, ktorá ich zabije. Um, hop, zabijeme, dajme tomu Solesa, zabijeme teba. Jeden, jeden tento uh, blázon, keď na nás zautočí, tak to ani nejako extra nevadí. Um, tohto asi zabije Coldharta. Tak, tak, zabila ho Coldharta. Ideme na kolo, máme ready a um, ten, ten uh, shield, a naspidujeme sa. Nerezistne to, presne tak. A, a môžeme veselo útočiť. A tuto je ten shield, o ktorom som ako keby hovoril hneď na začiatku. A tuto je ten Dikry ktorý sme zrovna nedali, lebo tam je iba 75% šanca. Um, za Armigera používame stále tu jeho a jednotku, ktorá dekrisuje 30% termetru, čiže dajme tomu nejakú, nejakú takúto časť termetru, to proste zhodí. Haika nám môže nahodiť um, raz za čas ako keby um, ten jej decrease speed, um, ktorý nám tiež vie ako keby dosť pomôcť. Za dá vždy, keď máme tú možnosť, tak nahodíme um, si pekne ten shield za Haikatunu, sa môžeme nejako naspeedovať. Um, a, a proste ideme ideme ďalej, ideme ďalej. Um, aj keď to niekedy ako keby, dajme tomu, už vyzerá tesne, že už o chvíľu ide ten skarab na kolo, tak by sa to nemalo stať a vždycky by mala prísť Coldharta, tá by to mala zhodiť úplne na nulu. Um, akurát teda problém by bol, keby tá Coldharta um, resistne, v momente, keď Coldharta resistne, tak sme uh, prehrali ten fight a môžeme to skúšať odznova, tak ako ja som to už skúsil um, teraz 7 alebo 8 krát. Um, ako som to hovoril už viackrát na streame, mi to vyšlo na prvý raz. Um, Takto na natočenie mám nejakú trošku asi smolu, um, ale to vôbec nevadí. Hlavne ja by som vám ukázal, že, že sa to ako keby dá um, a a že ako keby aby aj vy ste sa nevzdali hneď, keď dajme tomu 5 krát toho skaraba nedáte. Tak dajme tomu si dajte nejakú pauzu a potom neskôr to zase vyskúšajte. A, a aspoň budete vedieť, že, že ste to naozaj skúsili viac ako raz. A aj keď sa vám to nepodarí, dajme tomu tak aspoň budete mať to, že, že ste sa nevzdali hneď na začiatku. Ako vidíte, my stále uberáme a pomerne maličký damage. Uh, pretože to HP ešte není na natoľko, aby sme mu začali uberať nejako viac. Teraz niekedy už uh, bude mať asi... Asi v takomto nejakom bode bude mať ubraté už uh, tých 10% a tým pádom začne dostávať ako keby uh, väčší damage. Ono to v podstate o chvíľku aj uvidíte. Párkrát ešte Armiger zautočí a to HP mu už klesne a, a v tom momente uh, začne dostávať ten damage rýchlejšie. A, a ten, ten fight aspoň nebude trvať ako keby tak strašne dlho. Um, ja dúfam, že teraz, teraz už sa snažím trošku ako keby rýchlejšie to klikať, predsa len už som to absolvoval uh, veľa veľakrát, um, čiže, čiže, nemusím tak nejako extrémne rozmýšľať nad tými spelmi, um, ale, ale, dúfam, že sa ako keby nejako, nejako pri tom nepomýlim. Vy, keď to pôjdete ako keby prvýkrát toho skaraba, tak kľudne nech to trvá 15 minút, ale, ale dávajte si pozor aby ste vždycky dávali správne spely uh, nech sa vám to nestane že dajme tomu 10 minút dávate z karaba a potom omylom kliknete zlý spel a musíte ísť uh, odznova to je dosť, dosť uh, nepríjemná záležitosť a ako vidíte teraz už som začal uberať viac už sme za tou tretinou HP aspoň sa mi to zdá na tých číslach ktoré vidím že, že už uberám uh, viac ako predtým môžeme dať napríklad aj tento spel prázd, videli ste, už sme dali za 5000, túto uberáme už za 2300, um, ale stále si na seba musíme nahadzovať ten, um, ten uh, shield a stále musíme používať aj jednotku za Armigera a, a um, A3 za m, túto za Coldhartu vždy, keď je možné ju použiť, tak a vždycky musíme proste znižiť ten terméter a o chvíľku bude už pod polkou tých 30%, čiže o chvíľku bude mať ubratých už 15%, ako keby toho jeho max HP. Tak, prásk, prásk. Pomaly, ale isto sa už blížime k polovici jeho HP. Môžeme mu napríklad dikrisnúť teraz ten na tom nejako extra nezáleží. To má trošku iný cooldown ako má um, v podstate 4 cooldown, takže dajme tomu teraz nám budú možno tie spely trošku lepšie vychádzať. Hop, naspidujeme sa. Dávame mu tam poisoníky, aj keď to úplne na tom zrovna nejako extra nezáleží. Um, meter. Hop. A jednotky už začínajú čo si aj uberať. Pozrieme sa na hardseeker. 23 000, predtým to uberalo iba nejakých 10 hej, každým hitom mu už uberáme viac a viac, teda každým hitom nie, ale vždycky, keď sa dikrisne ten turnmeter, um, a tým, ako sa ten turnmeter, teda ten jeho, to jeho max HP ako keby um, znižuje, tak už aj Armiger mu ako keby uh, rýchlejšie znižuje ten jeho, to jeho max HP, pretože z väčšieho damage sa mu ako keby uberá to HP. Um, náspidujeme sa ho Tak, už má pod polkou jeho normálneho HP, aj, ako aj pod polkou jeho uh, toho Decrease Max HP, ktoré potrebujeme zhodiť pod 30%. A v momente, ako my to zhodíme um, na nulu, tak prakticky ten Scarab do chvíľky úplne uh, do pár sekúnd, ako keby hneď aj zomrie. Tuto máme šťastie, že tá 3% šanca na resist, ktorá vždycky existuje, tak nás obchádza na šťastie. Ja som to už zažil dvakrát počas tých 8 razov, čo som ako keby toto skúšal kvôli natočeniu tohto videu, videa tak dvakrát mi Coldharta resistla ten hardseeker a kvôli tomu som to musel zrušiť keby ste chceli vedieť hej Coldharta 280 ako racy, Čiže není to úplne zrovna nejaké parádko, ale ako hovorím, tá trojpercentná šanca je, vždycky existuje. To znamená, že nikdy ako keby to není 100%, že um, ten terméter um, naozaj dikrisnete. Takto. Hop. Naspídujeme sa. harciker. 8 minút 20 sekúnd. Dovolím si takéto, takúto, dovolím si. Dúfam, že kvôli tomu neprehrám. Ak by som prehral kvôli takémuto niečomu, tak by to bola veľká hamba. Ale neprehráme, pretože teraz už konečne Skarab padol. A ako vidíte, um, bol to dokonca môj najrýchlejší čas. Um, keď sa dám ako keby trochu nabok, tak vidíte, že dajme tomu najväčší damage dal dokonca Gruš, nie Coldharta. Ten Scarab nemá až také vysoké to max HP, čiže ta Coldharta, aj keby on nemal dole ten... Um, aj keby mal dole ten shield, tak aj tak ta Coldharta mu ako keby neuberie až také nejaké bomby. Ten Gruš mu postupne stále uberal, je ešte k tomu aj um, správna afinita, on ubral čosi aj na tých wavách vidíte proste ten damage rozdelený a vidíte to, že um, oni prakticky nedostali damage, jediný damage čo vidíte je ten čo dostali na tých wavech, ale Scarab sa nás proste ani raz nedotkol a toto je presne to, čo vám ako keby chcem týmto videom ukázať a nejaká taká cesta, ktorú sa môžete uh, vydať Čiže ešte raz to nejako tak zopakujem. Armiger, Coldharta, Highcalibur sú tu od toho, aby decreasovali Termeter. To znamená, že vy použite nejakých obdobných hrdinov, pokiaľ by ste nemali uh, Coldhartu, tak miesto nej kľudne skúste možno druhého Armigera, malo by to fungovať s dvomi Armigermi a uh, s niečím podobným. Ak nemáte miscredit monstra, snažte sa uh, ho nahraniť, nahradiť, dajme tomu tým Metal Shaperom. Uh, pokiaľ nemáte ani metal shaper, tak dajme tomu uh, sem dať niekoho, kto má heal, sem dať niekoho, kto má heal, nejako sa dostať cez tie wavy bez toho, aby ste museli použiť ako keby tie shieldy a na toho skaraba už vám to bude fungovať tak, že um, si rozpočítate tie cooldowny tých dvoch hrdinov, aby vždycky uh, speedy boli nastavené ako ste videli, všetci moji hrdinovia okrem Gruša sú um, okolo 200 speed. Ideálne je mať tých hrdinov v nejakom tom rozpetí 10-20 speedu. Nech sa tam nestane niečo také, že, že jeden hrdina by dajme tomu nejako úplne um, chýbal alebo čo. Um, shieldera určite čo najrychlejšieho, čiže teda čo najrychlejšieho, aby bol proste rýchlejší ako váš druhý najrychlejší hrdina. Um, a treba dodržať nejaké accuracy. Ja pod toto video do popisku dám um, odkaz na, um, na taký ako keby dokument, uh, v ktorom si viete pozrieť Speedy hrdinou. Ja vám to teraz ukážem ako keby, um, ale úplne iba v skratke. Um, hop. Tuto si viete pozrieť, napríklad konkrétne tento stage bol stage 100, čiže normal stage 100, je to Borgot, čiže je to ten Scarab. A vidíte, že má napríklad 440 tisíc HP, má 150 speed, 100 resist a 100 accuracy. Čiže vaši hrdinovia chcete, aby boli rýchlejší ako 150, ideálne o dosť rýchlejší. Ako ste videli, moji hrdinovia boli okolo 200 speed a nebolo to úplne úplne akože 100% hej, ako som vám ukazoval trvalo to nejakých 7 razov, kým sa mi to ako keby podarilo spraviť správne um, 100 resist čiže potrebujete um, potrebujete proste nejaký akurejsy, ideálne vždycky robte aspoň 200 akurejsy um, a dá sa dajme tomu možno toho skaraba poraziť aj inými cestami, ale toto video bolo zrovna o tej ako keby ktorú Plarium uh, myslelo a ktorou cestou je to ako keby najľahšie sa vydať. A to teda mať shield, kontrolovať termiter a postupne, uh, postupne mu ubrať to jeho HP s tým decrease uh, max HP. Toto som vám ešte neukázal a toto vám ešte musím ukázať. Čiže um, ktorého hrdinu ja som z týchto mal oblečených v destroy sete a um, z toho videa by ste to mali vedieť. Bol to Armiger, um, čiže mám na ňom proste použitý nejaký destroy set Um, pokiaľ ste ako keby um, nemali Destroy Set, keď dumtavr prišla, tak už je tu nejaké, nejaký mesiac a pol, čiže pravdepodobne aspoň 2-3 krát ste už farmili draka na turnaj, čiže hádam ste si um, už našetrili nejaké, nejaké kúsky. Ja som Destroy Setu mal 5 kúskov predtým, ako, um, ako prišla Doom Tower, pretože niektoré kúsky boli proste fajn. Um, Myslím, že napríklad túto helmu som mal možno, že uh, dajme tomu tieto rukavice, nie túto čestu. Proste <coughs> niektoré časti gíru som mal ako keby už uh, odložené, ktoré by boli dobré aj ako keby offset, ale ako uh, prišiel dumtavra vedel som, že budem potrebovať ten destroy set, tak už som začal ako keby si nechávať aj nie až také úžasné, aby som to keď tak pre istotu na niekoho vedel dať. Um, nič sa nestane, ak tieto kúsky tu budem mať um, nejakú chvíľu, ale možno ich použijem a, a ako keby na to, na, to tie, na to tie artefakty ako keby sú, aby ste ich uh, v prípade možnosti mohli použiť čiže um, toto by bola ešte taká asi posledná rada, že šetriť si z draka nejaký destroy set, podobne ako by ste si šetrili napríklad speed, že sp zo speed setu si necháte aj taký item, ktorý by ste možno ako toxic predali, hej? Ale v speed sete máte tam nejaký ten bonus, čiže uh, je to trošku vyššia priorita, aby ste si ten item ako keby nechali. Um, toto bude teda všetko k tomuto videu. Uh, musel som ho trošku ako keby nejako... Uh, Postrihať alebo, alebo teda popreskakovať, pretože inak by to trvalo strašne dlho, lebo naozaj, <coughs> pardon, tých pokusov tam bolo veľa. Um, dúfam, že sa vám to páčilo, plánujem spraviť ešte teda aj toho um, frozen pavúka a aj toho poison pavúka. Um, keby ste potrebovali pomôcť s nejakou konkrétnou wave tak tam vám tiež ako keby viem niečo možno odporúčiť. Um, čiže toto by bolo tak nejako všetko k Scarabovi. Um, keď sa dostanem v Harde niekde ďalej, tak Vám možno ukážem aj, či si poradím s Hard pavukom, teda s hard Skarabom. Tak uh, uvidíme, možno, možno Vám ukážem aj to. Um, hard som začal prakticky iba teraz, um, čiže ešte som sa nejako tak ďalej nedostal. A ako vždycky, ďakujem Vám, že ste sa dostali až sem, že ste si pozreli toto video. Komu som nejako pomohol alebo sa vám to páčilo, určite sa nehambíte, dajte subscribe, dajte like, nič to nestojí, mňa to poteší a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ, čauko.